Takže zákazníci veľmi oceňujú to rozšírenie našej služby alebo ponuky našej služby v rámci elektronabíjačiek a začali to intenzívne využívať, lebo sa aj zvyšuje ten objem predaja elektromobilov. Tak myslím si, že v mojej práci mi pomáha empatia k ľuďom, lebo všetci pochádzame z nejakého prostredia. Ale asi humor, humor, lebo naozaj sme 24 hodín, 7 dní v týždni k dispozícii a bez humoru buď asi nešli. Tak pre mňa tá zmena znamená, že OMV je na vlne trendu a stále udržiava si nejaký krok vpred, ktorým oživuje a prispieva do predaja a do svojho do obmenenia spoločnosti a zároveň je to pre nás ako zamestnancov veľký prínos kvôli tomu, že máme pocit, že stále robíme v novom, čistom, peknom a napredujúcom prostredí. Tak v spoločnosti OMV pracujem 22 rokov, pracujem stále na jednej a tej istej čerpacej stanici, vyhovuje mi pracovné prostredie a zároveň tá značka OMV pre mňa znamená stabilitu. No tým, že naša práca obnáša 12-hodinové smeny, je veľmi podstatné, ako spolupracujeme na tej smene, takže je veľmi dôležité, aby zákazníci, teda kolegovia, sme si boli ústretoví, vychádzali spoločne, navzájom spoločne si pomáhali a aby sme rovnako išli spokojní a rovnako unavení domov po smene.